najmä to bude ako to. Čo? To je náznaku? Náznam. To stačí urobiť? Šíška, alebo vyššie. Dáme to vyššie, ne? Na čo ty dojíš tam? Vieš, koľko tam je kilometr vnútri? Ty si robil, toto príjmali skáču. Však ja ti hovorím, že to ide hore. Však toto majú príjmať skáče na jednotku. Ty, že ty nevedel. Na čo ty dojíš tam kilometr vnútri? Je to tak, je to tak, ako pracovať. Iné tu troška odťahnúť. Ale ty to už začnite, už za chvíľu volám. Áno, to nie o čom. Zoberte si, ak sa strojná hrá futbal na prázdnom štadióne. Pozrite sa, čo tu máte. Dneska budete mať len samé jednotky. Máte tu divák. Dopadnete tak, že sa odrazíš, dopadneš do drežu, takto to zaperuješ a prípadíš. Takto skočíte a takto to vytekať. Takto dopadne. To je červ. Ani jeden sa doteraz som vám to nehovoril, nie, že dopadneš, že tekaš tam, dopadneš do teleskopov, zaperuješ, ruky sú takto vpredu. Je tak, takto. Ja som ukázal. Máte už sledný? Je to čo máš tiež? Čo som? Prespažíš, tak dobre na to. Keď sa odrazíš, ako tie ostanú nohy. Takto. Keď je tieto, tie nohy budú takto. Vidíš tie nohy takto vystretné? Vidíš tie nohy? Veľmi chýba šlapa. Vidíš toto? Vidím to. A ty keď sa odrazíš, no bež. Keď sa odrazíte, ja sa odrazíš, ty nohy ti ostanú odrazené takto robíš. Keď sa odrazíš, potom ich takto vyšlo, vidíš tu nohu? Vidíš tu? Ja keď ju mám robiť, tak. Paločky. Super.